Ahojte, ja som Katka Boháčková z Dobrovoľníckeho centra Trnavského kraja. Nachádzame sa v Piešťanskej Arte, kde sa odohráva obľúbený sváp oblečenia a kníh. Aťka získala ocenenie Srdce na dlani v kategórii Koordinátorka dobrovoľníkov a my sme dnes prišli priložiť ruku k dielu. Naše svapy fungujú vďaka dobrovoľníckej činnosti 20 až 30 dobrovoľníkov. Ak by ste mali záujem aj vy prísť na nejaký náš svap počas roka, tak môžete. Dokonca dnes tu máme zástupkyňu Dobrovoľníckeho centra Trnava. Ďakujeme krásne.